Upozorniť na každú žiadosť potvrdenia o prečítaní. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje. V otvorenej rovetovej ponuke potvrdím položku možnosti. A v dialogovom okne možnosti kliknem na nastavovaciu škop potvrdenia. A chcem, aby som bol upozornený na každú žiadosť o potvrdenie o prečítaní, prepnem prepínač poli posielanie potvrdenia o prečítaní do pozície upozorniť na každú žiadosť o potvrdenie o prečítaní. Dialogovú okno zatvorím kliknutím na tlačítko OK a týmto nastavím novú vlastnosť.